Dobrý deň, vážení priatelia. Zobudili sme sa v krajine, kde je zakázané mať iný názor a kde sa kvôli inému názoru vypínajú médiá. Prezidentka, premiéra, tie tzv. Spravodlivé médiá doslova pochovávajú demokraciu na Slovensku a otvorene slúžia cudzím záujmom. Včera pán Heger pripustil zastavenie dodávok plynu a ropy z Ruskej federácie na Slovensku. Samozrejme, že to nie je jeho nápad, len začína plniť pokyny americkej administratívy. A je otázka hodina dní, kedy sa pridá pani Čaputová. Oslabenie Ruska je dlhodobým strategickým národným záujmom Spojených štátov amerických, tak ako by to zase radi naopak videli Rusi. Zastavenie dodávok ruského plynu a ropy do Európy by naozaj znamenalo obrovské finančné straty pre Rusko a obrovské problémy pre Európu. A obrovskú príležitosť dovážať do Európy drahý americký skvapalnený plyn. Tomu sa hovorí bingo. Spojené štáty a Rusko doslova desiatky rokov súperia. A keď je tomu tak aj dnes na Ukrajine, Európska únia nepochopiteľne prijíma úlohu obete, ktorá tento súboj sakramentsky pocíti. Kde je v tomto všetkom slovenský národný záujem? Čo by zastavenie dodávok ropy a plynu z Ruskej federácie znamenalo pre Slovensko? Pani Čaputová, pán Heger, vy ignoranti a amatéri, počúvajte, ako slúžite iným. Slovensko má jednu z najvyšších mier závislosti na ruskom plyne a má ročne 100 miliónové príjmy z tranzitu ruského plynu do západnej Európy. Nebudem teraz zaťažovať číslami, ale ročne cez Slovensko prepravíme na západ od 50 do 80 miliárd metrov kubických plynu. Pre vlastnú spotrebu potrebujeme ročne medzi 5 až 7 miliardami metrov kubických plynu. V prípade zastavenia ruských dodávok na Slovensko do Európy budeme len s ťažkosťami, a to spätným chodom plynovodu a konektormi, na ktorých sme počas mojich vlád pracovali, schopní zabezpečiť pokrytie domácej spotreby plynu, to je tých 5 až 7 miliárd metrov kubických plynu ročne. Tento plyn bude mať však podstatne vyššiu cenu, čo bude znamenať aj prudký nárast ceny elektrickej energie. A prídeme o podstatnú časť príjmov do rozpočtu z tranzitu. Podstatne viac by sme zaplatili aj za jadrové palivo, ak sa naši americkí agenti rozhodnú zmeniť ruské dodávky za americké. Takže pre Spojené štáty americké je zastavenie dodávok plynu a ropy z Ruskej federácie do Európy výhra na všetkých frontoch. Doslova sen. Pre Európu a osobitne závislé Slovensko čistá katastrofa. Prudké zdražovanie všetkého, znižovanie výkonnosti ekonomiky, znižovanie životnej úrovne. Tomuto sa pani Čaputová, pán Heger hovorí ekonomická vlastizrada. Tak sa rýchlo spamätajte a prestaňte snívať, ako naplniť americký národný záujem. Slovensko nie je ani hrozené vojnou, ani nie je vo vojnovom konflikte na Ukrajine a nie je ani vo vojne s Ruskom. Slovenským národným záujmom je podporovať mierové rokovanie na Ukrajine a nie tam posielať zbrane. Slovenským národným záujmom je udržať a hľadať pre Slovensko najvýhodnejšie dodávky strategických surovín a nie ich odstavovať v mene cudzích záujmov.